Čaute, ahojte priatelia, sledujúci, fanúšikovia, Focus Mistra, fanúšikovia, Doriti, som dal New Game, fanúšikovia hernej série Grand Theft Auto San Andreas. Vítá vás Focus Minister pri 9. Pri 6. časti z hry, ako som už spomínal, Grand Theft Auto San Andreas. Minulý diel som mal krásne komentáre, za ktoré vám veľce pekne ďakujem. Rokio, díky moc za komentáre krásne mi tak zhrnul akože misie, že aké nás čakajú a zhrnul mi konkrétne vlastne všetky tri misie. Prvá bola od Cezara, to znamená typujem, nejde mi myška. Misiu od Cezara, na ktorú budeš potrebovať lowridera, je závodne, je celkem ľahká, ale pokud ti nepôjde, môžeš si v tuning garáži pořídiť na nej turbo, čož sme robili už dvakrát a dvakrát sa mi to auto neuložilo, predpokladám, že teraz tu asi tiež nie je žiadne. Výborne. Druhé bola misia Uncle Sam. Aha, vlastne to sú len dve misie, dobre. Druhá bola misia Uncle Sam. Vykrádačka, ti lepe pôjde, pokud ukradneš jen 3 bedny s zbraniami. Když ich ukradneš více, nedostaneš väčší odmenu. Doporučuj nenarážať moc do vecí, včetne dveří uvnitř domu. Do dveří lehce ťukni. Do dveří lehce ťukni, až je budeš prekonávať. Aha, že ich mám akože veľmi jemnočko do nich naraziť. Ale neviem, čo sa mi stalo predtým. Neviem, ja som akože dal len enter, zobral som bedničku a už mi to vyhodilo, že koniec misie. Neviem, či som vybuchol, alebo čo sa stalo. Neviem, no môžeme ísť do tejto misie, lebo to tu bolo treba ísť medzi 12. a 22. tak sme tu. Poďme na to. Počkaj, Dilino, veď my sme to už videli, nie? No, dobre, my sme toto už videli, túto cutscénu, takže to rovno preskočím. A ideme teda po tie zbranie, no. Po zbranie. Neviem komu, ukradnúť ich ideme, nejakému starému paprdovi. Potom by sme si mohli pořídiť nejakého lowridera, ja by som si mohol pořídiť aj ten spray, lebo veľa razy stretávam tie... Nachádzam tie spreje a neviem, či je za to nejaká misia, kto vie, napíšte do komentu, ďakujem vám veľce. Potom vo fitku sa naučil CJ novú riekanku, hej, tak vám to potom povie. Dneska pôjdeme do fitka. Zorám, že som si vybral rovnakú cestu. Haha. Až? Daj trošku koruniek, $30. Není o čem. Zaparkujem asi takto, pravda? Dobre, to sme mali už predtým. Enter the house. Dobre, ja idem veľce pomaly. You must remain silent at all times. Dobre, není problém. S čím sa to kráučuje? Lavi alt. Není problém. A skúsim do ničoho absolútne nenarážať. Dobre, toto všetko máme. Ale ja sa fakt bojím. Find a crate. Len tam je crateka, lenže... Ja sa bojím, že ja do nej zase... Že ja dám zase enter. Return. To je enter, pravda. Ja to normálne teraz skúsim, škoda, že sa to tu nedá uložiť. Držím alt stále, find a crate, nechcem hentú crateku, kašlem na ňu. Tu je druhá crateka asi, hore. You need to steal at least 3 crates of guns. Dobre. Držím alt, áno, držím. Press return to pick up the crate. Aha, tak on sa mi asi nejako bugol a preto to oné zobudilo toho oného a preto ja som zemrel. Aha, počkaj, hovoril mi, radil mi, že nemám... Nenarážať moc do vecí. Okej, okay. Tuto musím tiež ísť potichučku, či nie? Ja pre istotu idem, ja to nechcem po toto. Return, dobre. Okej, okay. Go and fetch another crate. Dúfam, že tam budú ešte nejaké iné. Ja musím teraz prindúť na to, že ktoré crateky, akože sú bezpečné. Ja môžem prekonávať aj dvere. Jaký oni, aké stereo, ty kokos! Pozri sa! No, musím sa ponáhľať, vie, to je načas. Do dveří lehce ťukni. Dobre, tieto nejdu. To je chill. Ja neviem, kde spí ten starý, kde spí ten Joe Biden. Ale ako by za týmito dverami, kdyby som ich počul. Keby som ho... Obojstranné dvere. Tuto krejtku vyskúšame zobrať. Dúfam, že posledná nebude vadná. No čo, môžem ju zobrať? Proč sa mi to tak buguje? Klidek. Dobre, lehce ťukno do dveří. Nádhera a potom ešte pôjdeme hore. Na horné patro. Pomalu, Snake si. Pomalu.
Prečo nešiel so mnou oni? Hej, však ale počkaj. Bože, ja by som tak rád zobral túto kreditku, čo je dole, lebo vím, že tam je. Ale just ju nemôžem zobrať. Dobre, hen tie dvere nešli. Pekný krypty kokos, riadne. Pekné to tu má, ujo. No a teraz vyskúšať niektoré dvere a modliť sa, aby tam nebol ten starec. No, vyskúšame tieto, velice opatrne. Výborne, nejdu. Vyskúšame tieto. Super, nejdu. A tu je ďalšia kreditka, dávaj. A ten starec spí podľa mňa za týmito dverami. Bože, otvoril by som... Teraz mi to lagne, bugne jak blázen. A tam dole sa mi píše aj noise. No, že dole, napravo sa mi noise píše, že koľko mám... Koľko som udelal už. Počúvaj, pozeraj sa pod nohy, lebo sa skydáš z tých schodov. Aj toto dielo by som zobral. Takže hen tá kreditka bola asi len nejaká začarovaná. Možno. Uvidíme. Hodina pravdy. Dúfam, že to vyjde. Enter. Chvála Bohu, cutscéna, takže dobre. Už len si to niekde uložiť. Okamžite mi to pripomente, že si to mám uložiť. Pán policaj, klídek dneska. Dneska sa nekoná nič. Pre istotu zvykne rádio, lebo mi to zvyká blokovať videa v Rusku, takže moji ruskí fanúšikovia nemôžu sledovať. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. And I ain't talking to you no more, fool. To ideme sem do toho domu, nie? Aha, tak do garáže. Bože. Park the truck inside the lockup. To môžem asi aj... No to je jedno, keď už cúvam. Vydrž. Páči. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. You can perform burglaries at night when not on a mission. Many houses can be broken into and goods stolen from the owners. The fact? Aha, musím sa dostať do tohto vanu, aby som začal vykrádačku. Load up the truck and then take it back. Aha. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. Alright, Holmes. Just think about what I said. Takže ja môžem robiť vykradačky. To je zaujímavé, veľmi zaujímavé. No, teraz mi chaloši povedzte, kto je lowrider? Ktoré auto je lowrider? Toto je lowrider? Toto je lowrider jednoznačne. Daj mi auto. Dávaj, jedna, Lakatoš Norbert. Nemocnica, cintorín. Dobre, odložím si tu autičko, lebo som tu zbadal jednu veľmi zaujímavú vec. A to je. Graffiti. No zober to, lowrider. Počkaj, ideme si to uložiť, chalani. Ideme si to pekne uložiť ku nám domov a potom budeme špekulovať. No safe, successful, len ešte či bude successful auto v garáži, lebo tam mám takého, ale akože riadne rýchlo ide. Táto kára je tu, nice. Je to lowrider, že? No sadaj. Rozmyslel v strede oného. Rádio vypneme, aj tak to nepočúvam. No a ideme tam na to CV, to tuším bolo? Tuším, tam niekde to bolo, pri tom CVčku. Curriculum vitae. Počkaj, bolo to tu isto? Hej, to je ono. Hey, Carl. Hey, baby. Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's hard cash, your pink slip in the pot. Gonzáforse. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota. Okay, for sure, I'm down. Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose, eh? Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude. Boy, jaká pšunka. Follow Cezar. Chvala Cezar. No tak poďme na závody, ale sú akože riadne rýchle tie lowridery. No len keď mi toto...
Čo? Máš problém? Pridaj trochu. Nemá na to celý deň. Ne, on musí jazdiť asi podľa predpisov teraz, nie? Akože... Čo sa stane, keď do neho narazím? A hen tam to je. Veď som tu hneď, pozri sa. My máme rovnaké to auto skoro. Drive on the starting grid. To už takto rýchlo? Môžem ich strieľať? Oni budú mňa uhni! To je hovado, oni budú isto do mňa strieľať. Ježiš, len by mi to mohlo ukazovať aspoň na mape, ale... Aha, dobre, na mape mi to ukazuje, že kam sa ide ďalej. Dobre, a teraz kam? Kokos. Už som si myslel, že pôjdem do druhej strany. Kde sú? Čo sa im stalo? Aha, dobre, to sú aj šípky, takže doprava. Tepláková souprava. Takže ja sa nemusím ponáhľať, ja som zobral nejaké OP auto. To už je on závodník? To nie je závodník. Pán policaj Klídek. Čuleky doľava, jau. Ale aby som došiel s celým tým autom, áno, to ešte... To bude väčšia challenge, ak dojsť prvý. Však ale to, čo sa stalo? To sa ako si nič nerobí. Oj! To je finish už toto? $1,000! To je celkom wild. No dobré, ale takto ja by som chcel ísť znova na závod. To bola easy misia, najľahší $1,000. Kokos. A v 2000? 2000, kedy to bolo? Jedna táto hra? Tri? Neviem, tak nejako. Toľko doláčov. No, hen tam dole je respray, ak tak pozerám na mapku. To nechce. Idem si to uložiť. V prvom páde idem si to uložiť. Lebo zase sa dačo zle stane. Ty vole, riadne ďaleko som bol od môjho baráčku. Ej! Opa. No dávaj mi to uložiť, home invasion, prepísať. Úspešné. Nice. Mohli by sme ísť do fitka, jak bude otvorené. Vyskúšam zobrať svojho lowridera. Skúsim ho zaparkovať tak akože tak špe... Ono sa mi opravilo medzi savami, to je jaké dobré. To keď budem potrebovať, to nemusím ísť do tej opravovacej onej somariny, len si to save nemá vybavené. Idem do fitka, hej. Zaparkujem si káru takto šikovne na onom. Na chodníku, minule sa mi nevymazala, keď som ju takto zaparkoval. Dúfajme, že ani teraz. No čoho máme veľa? Fet máme riadne málo a maslo máme, ježišmaria, strašne veľa. No, tak daj toto, no tak čo? Tak dáme 80, libier. Left shift. A čo sa to klikalo? ADAD? Či také niečo? Kurník, čo sa to klikalo? Aha, dobre, už to mám. Ty vole, vedie mu to ide normálne samo, pozri sa. Keď som sem prišiel a dvíhal som polovičné, tak to bol normálne struggle jak blázen a teraz dvíham 80... Počkaj, to je 80 akože libier na jednu ruku, či... Či 80 libier dohromady majú tie obidve tie činky. To by dávalo väčší význam. Že cca tak 20 na 1. Kokosy, ja už som za chvíľu maximál maslo. To je sila. Ja vidím, jak sa mi to posúva, aha. Všimnite si to, ja keď spravím one upgrade, tak si všimnite, jak sa to posúva. To je wild, aha, hej, a dívaj. Po pixelíku sa to posúva. Body muscle upgraded. Ja, čo by nie? Superman ze mňa. Chodí vám svičí, som vysvičený všetko, veľké ruky mám, veľký chrybám, chodil som vyhazovať nové zámku robiť. Lakatoš Norbert, máme maximum, a FET asi tiež nemôžeme trošku zhodiť, že? Ale to je mi jedno. Dobre, úspešné, chytro mačkaj ten medzerník, nice, krásne som vyskočil, možno už to bude aj fixnuté, neviem. Ťažko povedať, uložiť, neuložiť? Ideme si to uložiť, ja tam tuším... Pán policaj. A tam tuším bola nejaká misia u nás doma. Tak si to uložím a ideme na to. Takže ja nechcem nič hovoriť, ale ja mám za chvíľku muscle na max, to ešte dvakrát do fitka a mám to. Na čo som si bral auto? A to je asi jedno, že? Môžem tam ísť autom. Či musím ísť peši? Jasné, že musím ísť peši. A to mi zase vymaže to moje auto. Sorry boys. Nechcel som. Tak auto si odložíme, dobre. A ideme tam peší. Počkaj, tu takto umrel? Ježiš, čo sa vám stalo, chalani? No tak tomu ver. Aha, tak oni mi hovoria, že som zrysovaný.
A to sú moji títo zelení. Sorry. Chalani, nehajte ma na pokoji, klídek. Hey, Ryder, what the hell you doing? Think I couldn't find that wet I buried. So I'm making my own. Strong. It's easy, fool. Man, don't do that. You'll saute the both of us. Morning, boys. Man, who you calling boy, fool? Well, what should I call you, midget? How about prick? Prick. Yeah, prick works. Man, fuck you. Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine? Man, just chill out, alright? Ooh. Yeah, sweat me. Mmm, my wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. And it's got a, how you say, little something-something on board for you, boy. Square business, man. Catch you later, homeboys. Asshole. Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please. Crime has certainly gone up since you got back, kid. Just doing my part for the community. Your train's gonna be there in 5. Emo train? Čože ideme vyzdvihovať? Mr. Driver, Mr. Focus, Mr. Hey! Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then. Nah, I ain't wising to your shit, man. Good. Means you concentrate on the road then. You love to give a homie a hard time. Just trying to keep my soldiers alive, nigga. By nagging them to death? Watch the road, motherfucker. The road. Počkaj, ja chill, čo? Mám vás prejít? Aha, sorry. Počkaj, ty si môj. Koľko mojich som prešiel teraz? Zober to tie veci. Protect the train from the ballast. Od guli. Počkaj, hej. Ja neviem, jak sa mám kryť. Ježiš, nabito chytro. Skovaj sa. Tuto pober peniaze. To ti ide. Peniaze brať. Dobre. Rýchla misia. Nehovorím nič. Ale už aj to nepoužívam, už radšej pištolku si zoberiem. Climb onto the train. Počkaj, to je normálne vlak presúva... What the fuck? Chill out, fool, we gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ. A... Počkaj, čo... Ale... Aha, dobre. Ale prečo mi tá jedna nešla? Veď ale... Damn, not so hard. Veď klídek, veď sa snažím. Dobre, sedem. Bože, prosím, ešte minúta. Ono to veľa ako si divno hádže, ja neviem, či musím presne na neho zamíriť a... To, chytaj! Dávaj, baseball, basketball, všetko. Buzaj, áno. Ešte 4. Čo sa stalo? Veď ale... To dvíni, ty mongol! 40 sekúnd. Rýchlo! Bože môj. Bože, my už ideme do tunelu, nie? Veď ale jak ti to mám ináč zhodiť? Veď to iba vybuchuje, pozri sa. Ja keď namierim nízko, tak to hodí na zem, a keď namierim vysoko, tak to odhodí do trantárie. 10 sekúnd, za chvíľu. Dobre, ja to hádžem všetko, je mi to jedno. 10, 9... No, dvihni to už! Bože môj, to bolo hrozné. Pain spray, A keď pôjdem takto, keď sa tu schovám... Počkaj, mňa prejde vlak. Po ktorej strane chodí vlak? Dúfam, že tiež po pravej. Dobre, ja dakde vyjdem a uvidíme, čo to povie. Driving skill mám taký nízky, a to prečo? Veď ja som... Profesionál driving... odborník... ten. Č-
čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. Spray and paint, hýbaj tam. Prší, ak... On tam má atomovku? New engine and paint job. $100. Super. Take the crates back to Groove Street. Strašne mi to zjape, ale že extrémne a ešte extrémne horšie sa zabáča. Takže prídem domov, ozvem sa. Damn, homie, your stuff was tight. Yeah, you too, homie. LB's coming over to stash the shit. Okay, later then. For life, CJ. For life, you heard? For life. Respekt plus. Nádhera. Skontrolujeme niečo, veľmi dôležité. Autíčko sedí v garáži, super. Musím to tak šikovne volať, ako si tak hrať, aby mi to autíčko vždycky ostalo v tej garáži. No, uložíme si to a ja vám, boys, ďakujem veľce krásne, že ste sledovali tento šiesty diel z hry GTA San Andreas. A komu sa ľúbilo, dajte like, komu sa neľúbilo, dajte dislike, je mi to jedno. Kto chce napísať komentár, dajte áno. A kto chce, môžete dať aj odber, hej, kľudne, ja sa neurazím. Takže ďakujem za komentáre krásne pri minulom dieli, krásne odozvy, ohlasy, všetko, kúknite si Minecraft. Je tam veľa noviniek, mám redeem code na Minecraft server, na Retro Survival. To je všetko, takže ešte raz dík a čus.